Ruky a všetkým dajeme, hoci my ešte nejeme. Macejko, Macejko, koko, koko. A keďže Prestaň, to je moja scéna. A toto je Poprad, to je Kaufland a tam je arena. Asi blízko západ alebo sever alebo juh, ja neviem. Teraz my sa ideme prechádzať pomedzi týchto mladých ľudí a budeme sa ich niečo pýtať. Čo sa ich budeme pýtať? Môžeš? Dobre, my sme sa od niečo pýtať. Môžeme? No? Čo je festa? Hi people. Festa je stretnutie slovenskej salesianskej mládeže, že vraj. A kde sa to nachádza? V Poprade. Väčšie mesto ako Movoď zakamené dohromady. Áno. V Poprade už 120 rokov nechovajú žiadny dobytok. Už dlhé roky tu kúria plynom a svietia elektrikou, nervóznymi drevami a takými žijú v domoch, ako vidíme naokolo. Nie v rôznych dreveniciach a v sene. Áno. Takže asi toľko, drahí návštevníci. Ďakujeme, naozaj ďakujeme. Si super. Evita, jedna otázka, veľmi dôležitá otázka. Ty si prišla na festu však? Nie, No a teraz sa ťa niečo osobí nás pýtať. Prečo nosíš okuliare? lebo nevidím od svojej 9. triedy od svojich 15 rokov. Do diaľky. Tešíš sa na festu? Nie. Teším sa na stána, ale na festu nie. Nemám to také mega. To je nejaký stan. No, čo pýtajte. Dobre, a ty si Adelka však? Áno. Sleduj stána. My sledujeme stána. Pýtaj sa. No tak Adelka, ty si prišla z námestova? Ty si prišla tiež kvôli stanovi? A ty si prišla kvôli stanovi? Áno, stano. 80% hlavne kvôli stanovi. A my ideme ďalej. Čo na festu? Bože, prestaneš, no! Náš človek. To je náš človek, normálny. Počúvajte sami KDH-ci, ale patrí medzi nich! Úplne, ľudia sú tu nadšení. A teraz, počúvaj ma, prišiel si na festu však? Nie, neprišiel si. A ty si tu kvôli čom prišiel? Náhodou. Nie, ten je Graňáková, ale ona je... Vládko, ktorý nič nevie, ide ďalej. Čau, čau, Vládko. Tí ľudia nič nevedia, alebo nič nechcú vedieť. Ale nie, vyvia sa nám baterka. Všetci sa idú najesť, všetci sú hladní. Všetci sa tešia na festu. Áno, my sme na feste. Vysiela Sabina Zavodianová a tu je, neviem, Bartale. Takže vychutnajte si posledné zábery našej super arény v Poprade. Sabina mi zdrhla, takže pomaly ideme sa. Prišla Sabina! Učíme sa s vami